Ako zistiť, či je váš biznis alebo projekt, na ktorom pracujete, škálovateľný? Škálovateľný biznis je vlastne taký, kde jednotková ekonomika dáva zmysel. Aj pri zvyšovaní marketingových rozpočtov. Ukážme si to na príklade. Povedzme, že máte nejakú objednávku. Čiže máte objednávku za 100 eur. Ak chceme zistiť, ako vyzerá jednotková ekonomika nejakého biznisu, potrebujeme sa pozrieť na výnosy aj na náklady. Takže ak máme nejakú objednávku, za ktorú sme utržili od nášho zákazníka 100 eur, musíme zistiť, aké sú vlastne náklady na to, aby sme túto objednávku mohli realizovať. Štandardne máte vlastne pri každej objednávke nejaké koksy, to znamená náklady na predaný tovar alebo náklady na vývoj služby, čiže koľko vás stal ten produkt, ktorý ste predali vášmu zákazníkovi, aká bola jeho nákupná cena, alebo koľko vás stal vývoj tej služby, ktorú ste predali zákazníkovi, koľko vás stali tí programátori, ktorí to chodili. V tomto príklade je to 40 eur. Ďalej, každý biznis má nejaké fixed cost, to znamená fixné náklady, ktoré môžu byť napríklad kancelárie, zamestnanci a vlastne všetky náklady, ktoré sa nemenia s počtom objednávok. Následne máme nejaké variabilné náklady, napríklad 10 eur, to znamená, koľko je variabilný náklad na tú jednu objednávku. Čím máte viac objednávok, tým samozrejme tie variabilné náklady budú vyššie, keď sa bavíme o tých celkových variabilných nákladoch, ale variabilné náklady na jednu objednávku sú stále dané. To znamená, do týchto nákladov môžeme započítať napríklad zabalenie tej objednávky alebo dopravu na tú objednávku. Stále za ten variabilný náklad týka tej konkrétnej objednávky. No a následne máte ešte nejaký marketing. Marketing sa častokrát započítava do variabilných nákladov, tým, že to je variabilný náklad, ale ja ho rád dávam oddelenie, lebo je to veľmi významná položka vo väčšine biznisov a je vhodné ju sledovať samostatne. No a keď si odratáte vlastne tieto všetky náklady od vášho revenue, tak vám ostane nejaká ziskovosť 10 eur. Čiže náklady sú 90 eur, utržili ste 100 eur, váš zisk je 10 eur. No a tomuto sa hovorí jednotková ekonomika. No a ako cez túto jednotkovú ekonomiku skalovať biznis, si ukážeme v našej komunite na platforme Skol, kde pridávam každý týždeň zaujímavé a užitočné tipy z marketingu a biznisu. Takže pridajte sa k nám do komunity, odkiaľ nájdete v popisku tohto videa a poďme sa pozrieť na to spoločne, ako vyškalovať váš biznis alebo projekt, na ktorom pracujete cez jednotkovú ekonomiku. Ako to v praxi funguje a ako sa k tejto problematike postaviť, aby tá jednotková ekonomika hrala vo váš prospech.